K novému zákonu, Evanjelium podľa Lukáša, kniha 1, kapitola 1, prolog. Chcel poprosiť, aby ste pomohli tomuto kanálu kliknutím na ikony odber a páči sa mi. Ďakujem. Prolog. Už mnohí sa pokúsili za radom vyrozprávať udalosti, ktoré sa u nás stali. Ako nám ich odovzdali tí, čo ich od začiatku sami videli a boli služobníkmi slova. Preto som sa aj ja rozhodol, že ti to vznešený Teofil po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku verne radom opíšem, aby si poznal spoľahlivosť učenia, do ktorého ťa zasvetili. Máme pred sebou teda jednoduchý text, skôr úvod či venovanie a obvykle sa pri ňom nepozastavujeme ako pri iných úvodoch. Úvody nás väčšinou nezaujímajú, berieme ich tak, že sú sentimentálne dôležité pre autora a pre toho, komu ich venuje, ale nie pre nás. Je to miesto, kde treba poďakuje svojej tete alebo svojmu vydavateľovi, ale neďakuje tam nám, tak na čo to čítať. Preto, podobne ako pri iných knihách, tomu nevenujeme prílišnú pozornosť a preskočíme. Predsa však tento úvod je dôležitý a môžeme z neho načerpať veľmi dôležité posolstva. Verím, že po zliadnutí tohto videa to budete vidieť rovnako. Prvé slovo, ktoré ma na tomto texte určite zaujíma ako prvé, je slovo mnohí. Čítame, že už mnohí sa pokúsili. A my vieme teda, že Lukášovo evanjelium bolo v poradí tretie, v poradí Nového zákona a pravdepodobne aj bolo aj chronologicky tretie. Preto, ak Lukáš hovorí o mnohých, môžu mať na mysli Mareka a Matúša, však je to nepravdepodobné vzhľadom na použité slovo. Zvolil slovo mnohý, teda grécke poli. Gréčtine, podobne ako v slovenčine, by sme slovo mnohý nepoužili na označenie dvoch osôb alebo diel. A ak by mal tiež na mysli Lukáš zopár, skôr by siahol po slove, ako je napríklad olígy. Zdá sa teda, že Lukáš pravdepodobne sám dosvedčuje existenciu viacerých diel o živote Ježiša Krista v čase, kedy on píše svoje vlastné evanjelium. To vyvoláva u kresťanov, ale aj u nekresťanov záujem a zvedavosť. Znamená to totiž, že existovali evanjelia alebo im podobné diela, ktoré sa nám nezachovali a pochopiteľne sa pýtame, čo tak asi mohli obsahovať. V tom lepšom prípade sú kresťania zvedaví na detaily a všetky tie doplnky, ktoré kanonické evanjelia neobsahujú a pýtam, či by mohli byť pre vieru užitočné alebo či by mohli lepšie vysvetľovať evanjelium. Ono v tom horšom prípade sa rozducha predstavivosť a predstavujeme si prevratné informácie, ktoré by úplne zmenili spôsob, akým sa pozeráme na život Ježiša Krista a na kresťanstvo. Stratené či apokryfné. Tých, ktorí by chceli v týchto stratených dielach vidieť niečo kontroverzné alebo prevratné, musím sklamať. Podľa zhodného názoru väčšiny odborníkov sú práve kanonické evanjelia skutočne najstaršími aj najhodnovernejšími textami, ktoré o živote Ježiša Krista a o počiatkoch kresťanstva máme k dispozícii. Naopak, tzv. Apokryfné evanjelia, ako aj rôzne heretické či gnostické spisy, vznikli zvyčajne o niekoľko desaťročí neskôr, často až polstoročie alebo celé storočie po tom, čo Lukáš napísal svoje evanjelium. Z tohto dôvodu je nepravdepodobné, že by Lukáš mal pri zmienke o mnohých na mysli tieto texty. Pravdepodobne sa jedná o texty, ktoré vytvorili pravoverní učeníci, ako naznačuje samotný text. Už mnohí sa pokúsili za radom vyrozprávať udalosti, ktoré sa u nás stali. Ako nám ich odovzdali tí, čo ich od začiatku sami videli a boli služobníkmi slova. Čiže ak hovorí o týchto mnohých, Lukáš má na mysli sebe podobných. Sa nejedná o niektorých, ktorí sú mimo kresťanstva, ich oponentov, alebo tí, ktorí majú svoju vlastnú verziu. Jedná sa o tých, ktorí sú v apoštolskej tradícii a boli poučení samotnými apoštolmi alebo Ježišom. Ak teda neobsahovali nič kontroverzné a boli z pera učeníkov, prečo sa nám tieto diela nezachovali? Aj na toto možno nájsť odpoveď v samotnom texte. Niektorí komentátori upozorňujú na to, že použité slovo pre pokúsili sa v gréčtine epichírisan obsahuje náznak kritiky týchto diel. Teda, že sa pokúsili, ale neúspeli. A naozaj, slovo epichério označuje pokúsiť sa, ale toto grécke slovo je neutrálne a nemožno jednoznačne povedať, že by znamenalo chabý pokus alebo neúspešný pokus. Avšak v prípade Nového zákona by tomu tak mohlo byť. Toto slovo využíva iba evanjelista Lukáš,
a podivne iba na 3 miestach. Prvýkrát sa nachádza, ako sme videli práve v tejto kapitole. Druhýkrát opisuje pokus helenistov, ich neúspešný pokus chytiť Pavla a popraviť ho. A v treťom prípade opisuje neúspešný pokus židovských záklinačov vyháňanie zlých duchov vzývaním mena Krista. S ohľadom na použitie tohto slova Lukášom, teda dá sa tomuto slovu v Novom zákone rozumieť ako neúspešnému pokusu. A tu sa ponúka zase otázka, prečo boli tieto tu diela, ktoré Lukáš spomína, neúspešné. Ak máme zase vychádzať z textu a hľadať odpoveď v ňom, tak boli neúspešné práve v tom, o čom sa Lukáš vo svojom evanjeliu pokúša. Lukáš o svojom diele píše: Preto som sa aj ja rozhodol, že ti to vznešený Teofil po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku verne, rád radom opíšem, aby si poznal spoľahlivosť učenia, do ktorého ťa zasvetili. Tento slovenský preklad považujem za dobrý. Veľmi pekne a verne kopíruje teda Lukášov elegantný štýl písania v prológu. Pozrime sa na originálny grécky text. By sme mohli prečítať ako edoxe, kami, parikoi koti, anoten pasin akrivos kafexi sigrapse. A tu vidíme hneď, ktoré som zvýraznil, 4 termíny, ktoré môžeme brať ako nejaké zásady, ktoré chcel Lukáš dodržiavať. A tiež aj vysvetlenie, že prečo mohli byť tie pokusy mnohých pred nich neúspešné. Tieto 4 slova, anoten, pasin, akrivos, kafexis, sú zásady, ktoré sú dôležité pre pochopenie Lukášovho evanjelia a prejdeme si ich postupne. Prvé slovo, ktoré nás bude zaujímať, je slovo anoten. Jedná sa o slovo, ktoré má v gréčtine mnoho významov. V kontexte Nového zákona sú však tieto 3 významy hlavné. Za prvé je to od začiatku, za druhé opäť alebo znova, za tretie zhora. Ak sa nám zdá byť nepochopiteľné, ako môže mať jedno slovo toľko odlišných významov, ako je v našom jazyku, predstavme si, že by nás niekto vyzval, aby sme si napríklad túto stránku prečítali od začiatku. Pravdepodobne by sme intuitívne začali čítať vľavo hore a postupovali smerom dolu. A takto podobne v gréckej mysli je idea začiatku alebo počiatku prepojená s ideou toho, čo je hore. My všetky tie významy prejdeme postupne a ukážeme si k ním teda texty. Prvý zmysel od počiatku nachádza sa v týchto veršoch, samozrejme ich nebudem čítať, môžete si video pozastaviť a prejsť ich, ale dôležité je pre nás, že Lukáš toto slovo naozaj využíva iba v zmysle počiatku. Teda preklad po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku možno považovať za správny, pretože iba v tomto význame nachádzame u Lukáša v texte. Nevylučuje to však, že Lukáš mohol mať na mysli aj iné významy. Druhým významom je slovíčko znova, opäť v týchto veršoch. A čo je asi najzaujímavejšie, tak význam zhora. Ako sme spomínali, prvá zmienka. A hľa, chrámová opona sa roztrhla vo dvoje, od vrchu až do spodku. A zem sa triasla a skaly pukali. Takže tu vidíme presne tú ideu, keď sme sa bavili o čítaní strany. Od vrchu znamená začiatok a do spodku znamená koniec. Zaujímavá je tiež pasáž, kedy Pilátova moc sa považuje za danú zhora, teda je nejakým božím riadením. Tieto 3 významy sú poučné. Lukáš skutočne písal svoje evanjelium od počiatku, ostatní evanjelisti naozaj začínajú až od vystúpenia Jána Krstiteľa, ale Lukáš udalosti zaznamenáva ešte spred jeho narodenia, spred narodenia jeho a aj Ježiša Krista. Nevylučuje sa však, že Lukáš slovo anoten použil aj v zmysle zhora, teda ako inšpirované dielo. No nie je tak, že by si namýšľal, aké božské jeho dielo je, ale pokorne a v zmysle toho, že veci, ktoré zaznamenáva, sú Božím slovom, ako ich odozdal Ježiš a apoštoli, a v tomto zmysle inšpirované alebo zhora. Lukáš charakterizuje svoje evanjelium je slovo pasín. Jedná sa o základné slovo, podobne ako v slovenčine, a označuje, alebo možno ho preložiť ako všetko, každé alebo celé. Pochopiteľne ho teda používajú všetci autori Nového zákona a spomína sa vyše 1200 krát. To, že Lukáš chcel zaznamenať všetko, je jasné už z jeho evanjelia. Jedná sa o najväčšie evanjelium. Jediný evanjelium podľa Matúša má viac kníh. To nás však nemôže pomýliť. Lukáš ho prekonáva množstvom kapitol, počtom veršov aj slov. Ak by sme navyše prirátali text skutkov,
ktoré majú 28 kníh, vyše 40 kapitol a 1000 veršov, celkovo vyše 18 000 slov, dostali by sme dohromady skutočne obrovské dielo o rozsahu vyše 38 000 slov. Ak teda existuje evanjelista, ktorý sa najviac priblížil k tomu, aby zapísal všetko, bol by to určite Lukáš. Avšak napísal všetko? Vieme, že nie. Ostatní evanjelisti zaznamenávajú veci, ktoré on vynechá. A dôležité v tomto duchu je aj svedectvo apoštola Jána. Ale Ježiš urobil ešte veľa iného. Keby sa všetko malo dopodrobne opísať, myslím, že ani na celom svete by nebolo dosť miesta na knihy, ktoré by bolo treba napísať. A nakoľko Lukáš naozaj nemal k dispozícii všetky knihy sveta, niečo vynechal. Rozhodne však splnil to, čo si zaujal. Zapísať svoje evanjelium alebo dielo úplne. Pamätajme na to, že napriek tomu, že je synoptikom, predsa zapisuje mnoho výnimočných vecí, ktoré nenájdeme v žiadnom inom evanjeliu. Preto je dobré spomenúť si aspoň v krátkosti, o čo všetko by sme bez Lukáša prišli. Ak by svoje dielo nenapísal, alebo ak by sa nám, nedaj Bože, nezachoval. Nikdy by sme nepočuli o narodení Jána Krstiteľa a o jeho rannom živote. Nikdy by sme nepočuli o ich spoločnom detstve, nikdy by sme nepočuli o zvestovaní Panne Márii, nepočuli by sme o zvestovaní pastierom, ani o návšteve pastierov. Nepočuli by sme o udalostiach obetovania v chráme, o Simeónovi a Anne a ani o 12-ročnom Ježišovi v chráme. Ale myslím si, že ešte väčšou stratou by bolo, že by sa nám nezachovali tie najkrajšie podobenstvá, ktoré nachádzame iba u Lukáša. O podobenstvo o dobrom Samaritánovi, o marnotratnom synovi, o boháčovi a Lázárovi, o stratenej ovci a o kajúcom hriešnikovi, ktorý bol ukrižovaný vedľa Ježiša Krista. Teda nie je prehnané tvrdiť, že bez týchto by evanjelium nebolo úplné, že by Lukáš svoje predsavzatie zapísať všetko naozaj splnil dobre. Ďalšie dôležité slovo, či charakteristika Lukášovho diela sa nachádza v slove akribos. Z gréčtiny by sme ho preložili ako dôkladne, opatrne alebo podrobne. Okrem jedinej zmienky v Matúšovi, kedy Herod zaprisaháva mudrcov, aby sa dôkladne povypytovali na dieťa Mesiáša, ktorý sa narodil v Betleheme, je toto slovo opäť typické a výnimočné iba pre Lukáša. Táto dôkladnosť sa však nikdy nespomína s ohľadom na nejakú dôkladnú prácu alebo činnosť. Ani v zmysle, že by Lukáš písal svoje dielo pedantne, aj keď to je určite pravdou. Skôr toto slovo odkazuje na to, že všetci učeníci Krista majú byť podrobne oboznámení s kresťanskou náukou. To potvrdzujú viaceré miesta. Vidíme v nich cnosť dôkladnosti v tom, že kresťania majú mať v kresťanskej náuke jasno a ovládať ju dôkladne, aby mohli správne svedčiť a obhajiť to, čomu vlastne veria. Dôležité je, že toto slovo sa spomína s ohľadom na súdny proces, konkrétne na vypočúvanie svedkov alebo žalobcov. Súdne jednanie je totiž niečím veľmi vážnym a by mohol byť vyslovený spravodlivý súd a niekomu sa neudiala krivda, rozhodujúca strana, teda sudca, musí byť veľmi dôkladne oboznámený so všetkými detailami. Byť dôkladný. Rovnaká dôkladnosť sa očakáva od kresťanov, že budú náuku poznať dobre, pretože všetko so všetkým súvisí a pravovernosť musí byť úplná, ak má byť správna. Táto dôkladnosť teda nie je niečo, čo si Lukáš kladie ako akademický cieľ a nás sa netýka. Je to niečo, čo ako cnosť sa očakáva od všetkých kresťanov. Lukáš ide touto dôslednosťou vo svojom diele príkladom. Posledné slovo, na ktoré sa budeme sústrediť, je katexis, ktoré v texte nachádza preložené ako rad radom, ale znamená skôr potom, postupne a najvhodnejší preklad s ohľadom na text by bol zrejme v postupnom poriadku. Je to ďalšie slovo, ktoré sa vyskytuje jedine u Lukáša a malo pre neho zvláštnu dôležitosť. To, že Lukáš chce svoje evanjelium rozprávať postupne, dáva zmysel s ohľadom na to, že najprv spomína prvé udalosti pred narodením Krstiteľa a Krista a potom ich detstvo. Neskôr však znie rozporuplne. Marek a Matúš ako synoptici zachovávajú veľmi podrobný sled udalostí, avšak Lukáš jednotlivé epizódy usporiadáva inak. Zhoda existuje, ale približne iba v polovici prípadov. Ak sa teda v poradí tak odlišuje od ostatných synoptikov, ako možno tvrdiť, že ide postupne? Ako uvidíme jasnejšie neskôr, Lukáš sa usiluje o historické dielo.
V grécko-rímskom svete bol koncept poriadku a postupnosti vysoko cenený, najmä v historických a biografických spisoch. Použitie katexis je v súlade s týmto kultúrnym dôrazom na usporiadané rozprávanie, čím zvyšuje autorov dôveryhodnosť a spoľahlivosť odpisu. Postupnosť u Lukáša je skôr v zmysle postupného zjavovania božských pravd. Skôr než chronologické usporiadanie, Lukáš volí cestu teologického a tematického usporiadania epizód, aby vytvárali logické lekcie o božských pravdách postupne. Hoci na úkor správneho a chronologického usporiadania. To sa však nevylučuje s dobrou postupnosťou a sleduje skôr postupné odhaľovanie toho, kto je Kristus a čo znamená byť kresťanstvo. Zvláštnosťou, ktorú budeme u Lukáša pozorovať, je možnosť, že jednotlivé kapitoly spájal s určitými starozákonnými postavami a odkazoval na nich. Na konci každej kapitoly v tomto programe sa budeme venovať tejto hypotéze podrobne. Ak teda Lukáš rozhodne dodržiava princíp postupného opisovania udalostí, nenutne však chronologicky, ale logicky, aby kapitoly samotné boli druhom zasvetenia do kresťanstva. Konečne prichádzame k mojej najobľúbenejšej časti Teofilovi. Teofil je rozhodne jednou z najzaujímavejších postav menovaných v Novom zákone. Teda najzaujímavejšie je rozhodne Ježiš, ale povedzme, že Teofil je tou najzáhadnejšou postavou. Text nám o ňom nehovorí takmer nič a predsa má v dejinách spásy dôležité miesto. Možno iba vďaka nemu a jeho podpore vzniklo Lukášovo evanjelium a skutky. Nebyť neho, možno by sme prišli o skoro o 30% Nového zákona. Aj keď niekto podporí vznik tretiny Božieho slova, rozhodne je to dôležitý muž. Aby toho nebolo málo, iba jedna jediná kniha Starého aj Nového zákona je niekomu venovaná. A je to práve Teofil. V žiadnej inej biblickej knihe nenachádzame podobné venovanie. Jedná sa o ďalší unikát Lukášovho diela. Ak si toto uvedomíme, potom je jasné, prečo Teofil vzbudzuje záujem. Ak nezaujíme čitateľov, potom minimálne komentátori písma musia k jeho menu niečo povedať. Bohužiaľ sa až príliš často sústredia na jeho meno. Teofilos, teda Teos a Filos, teda by sme preložili ako priateľ Boha alebo priateľskou láskou milujúci Boha. Potom sa veľmi často deje nasledujúce. Komentátori opomenú všetko ostatné, čo o ňom vieme a vyhlásia, že sa nejedná o konkrétnu osobu a že Teofil je prezývkou každého kresťana. Teda každý čitateľ písma a každý kresťan je takýmto v úvodzovkách Teofilom. Je pochopiteľné, prečo tak uvažujeme. Prečo by malo byť tak vzácne diela, Bohom inšpirované, venované, možno do súkromnej knižnice jedinému neznámemu človeku. Evanjelium je pre všetkých a teda si povieme, že Teofil určite nemôže byť jedinou historickou osobnosťou. Osobne som presvedčený o tom, že Lukášove diela sú naozaj určené všetkým priateľom Boha, ale je chybou, ak sa komentátor uchýli často iba k symbolickej interpretácii Teofila. Teofil je podľa mňa skutočnou osobou, a menovaním Lukáš vyjadruje svoju vďačnosť. Ak popierame jeho existenciu a sústredíme sa na symboliku mena, potom znižujeme jeho zásluhy, ktoré Lukáš sám vyzdvihuje. Ak je teda skutočnou osobou, čo o ňom vlastne vieme? Veľa napovedá slovo, ktoré má pred menom. Slovo vznešený. V originále grécke slovo kratiste. To je jasné z písma, je to označenie titulu, ktoré označovalo vysoko postavenú osobu v hierarchii rímskej ríši. Pravdepodobne sa jednalo o miestodržiteľov z jazdeckého, teda nie senátorského stavu, ktoré mali podobne ako naznačujú texty lokálnu súdnu právomoc. Vieme o ňom tiež, že bol zasvetený. Teda bol práve vtedy, keď sa písalo to dielo, alebo kedysi katechumenom, človekom učiacim sa alebo zasvedcujúcim sa do kresťanstva. Je jasné, že Teofil bol skutočnou historickou osobnosťou a vysoko postaveným človekom v rímskej ríši, ktorý prijal kresťanstvo. Pravdepodobne zámožným mužom, ktorý poznal Lukáša osobne, poznal jeho vzdelanosť a účasť na Pavlovej misii. Vidiac jeho potenciál ho poveril zostavením svedectva o Ježišovi a pôsobení apoštolov. Vedel, že by bola škoda a povedzme si, rozhodne by to bola obrovská škoda, ak by svoje svedectvo nezaznamenal. Poskytol mu, teda Teofil Lukášovi poskytol prostriedky napísať svoje dielo a bol pravdepodobne jeho mecenášom. Pripomína to jednu pasáž z písma, ktorá hovorí o katechumenoch. Ten, koho vyučujú slovo, nech sa delí o všetky dobrá s tým, kto ho vyučuje. Teofil bol poslušný slovám Pavla a ako ten, koho katechizovali, podelil sa o dobrá s tým, kto ho katechizoval. A tu patrí ďalšia úcta Teofilovi. Bolo zvykom, že patróni a mecenáši vstupovali do zadaných historických diel, aby tak reprezentovali svoje vlastné záujmy. Teofil nič také neurobil,
Nielenže nechal Lukášovi voľnú ruku, aby napísal čisté evanjelium, ale dokonca bol taký skromný, že vonkoncu vôbec netušíme nič o Teofilovi, ktorý toto všetko umožnil. Prichádzame k poslednej kapitole, ktorá bude v tomto programe tak povedať s pravidelnou rubrikou Porovnanie s pohanským svetom. Pri komentároch, ale aj pri katechézach je veľmi nešťastným a častým javom, že komentátor je celkom dobre zbehlý v židovských dejinách a písomnostiach starého zákona. Bohužiaľ, jeho vzdelanosť v oblasti antického sveta je slabá alebo žiadna. Pritom platí, že doba a kultúra, do ktorej sa Ježiš Kristus narodil, je výrazne ovplyvnená grécko-rímskou kultúrou. Už storočia pred narodením Ježiša boli oblasti, v ktorých sa biblické udalosti odohrávajú pod helénskym a rímskym vplyvom. Ja osobne sa nazdávam, že bez znalosti klasických dejín vonkoncom nemôžeme úplne nikdy pochopiť celý nový zákon. Preto sa budeme porovnaniu k pohanským svetom venovať v každej kapitole, aby sme ju mohli lepšie pochopiť. Pre dnešnú epizódu som zvolil Lukášov prolog ako typický pre historické diela staroveku. Už venovaním Teofilovi vidíme, že sa jedná o vec, ktorú v žiadnej inej knihe písma nenájdeme. Tento prolog je však zaujímavý aj niečím iným. Totiž, že to nie je mytológia, bájka alebo nejaká mystická poučka. Popisované udalosti v Evanjeliu sú dejepisným dielom v pravom slova zmysle. Možno nie pre súčasného človeka, ale pre súčasníka Lukáša rozhodne. Prvé, čo si všimneme, že tento úvod je dlhý. Všimnime si, že v slovenčine pozostáva z dvoch viet. To však neplatí pre grécky originál. V pôvodnom jazyku sa jedná o jednu jedinú dlhú vetu, ktorú redakcia rozdeľuje na 4 verše a celkovo pozostáva až z 42 slov. Prečo tak zložitá veta? Bol zvykom dejepisných diel a očakávalo sa od historika, že táto prvá veta jeho diela bude jeho vizitkou, prvým kontaktom s čitateľom, ktorý už takto bude môcť posúdiť, či autor má na písanie histórie vôbec to, čo je na to nevyhnutné. Nebolo to iba vyťahovanie sa elokventnou gréčtinou, toto bola podmienka. Platí to pre mnohé historické diela, ktoré sa nám zachovali. Menovite napríklad otca dejepisu Heroda, tiež Tukidida, Polýbia a najmä Jozefa Flávia. Podobný obsah, ako u Lukáša, môžeme nájsť aj v ich úvodoch. Sú to zohľadnenie predchádzajúcich diel, očité svedectvo, svedomitý výskum, autorov zámer a venovanie patronovi. Vybral som pre porovnanie dielo alebo úvod Jozefa Flavia, ktorý je najmä preto, že je súčasníkom Lukáša, aby sme mohli tieto úvody navzájom porovnať. Úvod k židovským starožitnostiam od Jozefa Flávia. Tí, ktorí sa podujmú písať dejiny, tak ako vnímam, nerobia tak z jedného a toho istého dôvodu, ale z rozličných príčin, ktorí sa medzi sebou značne líšia. Niektorí sa venujú tomuto druhu učenosti preto, aby ukázali svoje schopnosti vo vyjadrovaní a získali si tak povesť výrečnosti. Takže ako sme spomínali, ten historický úvod je samotnou demonštráciou výrečnosti. Iní zase píšu dejiny, aby uľahodili tým, ktorých sa opísané udalosti týkajú a kvôli tomu nešetria námahou. Zdá sa, že toto je odkaz teda na patrónov, že ktorí vstupovali do tých diel a mali osobný záujem, aby boli publikované. Ba dokonca aj prekračujú svoje vlastné možnosti. No sú aj takí, ktorých písaniu dejín nutí nevyhnutnosť a okolnosti, pretože boli do udalosti osobne zapojení, čiže osobné svedectvo, očité svedectvo. A nemôžu sa ospravedlniť, že ich nezaznamenajú pre dobro budúcich pokolení. Takže odkaz na autorov zámer a to, že autor verí, že posolstvo, ktoré jeho dielo obsahuje, je dôležité. Ba dokonca mnohí sú vedení snahou vyviesť historické skutočnosti z temnoty na svetlo a priblížiť ich k verejnosti kvôli ich veľkej dôležitosti. Spomedzi týchto rôznych dôvodov sa musím priznať, že tie posledné dva boli mojimi. Keďže som sa osobne zúčastnil vojny, teda opäť osobné svedectvo, ktorú sme my Židia viedli s Rímanmi a poznal som jej jednotlivé udalosti a jej výsledok. Bol som donútený podať o nej správu, lebo som videl, že iní autori pravdu o týchto udalostiach vo svojich spisoch prekrúcujú. Čiže tu máme znovu podobnosť s Lukášom. Lukáš nehovorí, že by tí jeho predchodcovia tú pravdu prekrúcovali, iba že ich pokusy neboli dostatočné. Dôležité je, že zohľadňuje aj práce iných autorov, ktorí sa tému zaoberali, podobne ako Lukáš, tak aj Flavius. Nachádzame tu teda všetko, čo historický úvod podľa starovekých pravidiel má obsahovať. Je tu zohľadnenie predchádzajúcich diel, očité svedectvo, svedomitý výskum, autorov zámer a venovanie patrónovi.
Pre nás to má nesmiernu dôležitosť. Porovnanie biblickej knihy s knihami pohanskými nám môže slúžiť ako dôkaz toho, že Lukáš nepíše mystickú poučku, alegóriu či nejaké ezoterické zasvetenie. Píše ako historik prvého storočia a takto bolo jeho dielo vnímané. Pre kresťana je to dôležitý poznatok. Potvrdzuje vieru, že popisované udalosti boli skutočnosťou. Epizóda sa blíži k záveru. Preto si zopakujeme, čo sme sa vlastne dozvedeli. Predovšetkým to, že je nemúdre tento úvod iba preskočiť, ale že pri hlbšom pohľade do textu nás toho môže mnoho naučiť. Dozvedeli sme sa, že okrem 4 evangelistov existovali aj iní, ktorí písali, avšak ich diela sa nezachovali, pretože jednoducho neboli dostatočné a kvôli svojej slabej popularite postupne upadli do zabudnutia. Rozprávali sme sa aj o prvých 4 zásadách, ktoré Lukáš pri svojom diele dodržiaval. Nie preto, že nás zaujíma teória písania Lukáša, ale preto, že tieto zásady sú ideálne cnosťami každého kresťana a každého, kto sa venuje evangelizácii či robí katechézu. Predstavili sme si, kto pravdepodobne bol Teofil, ktorému je dielo venované a prečo je tak dôležitý. Najmä fakt, že skoro tretina Nového zákona, ako ju poznáme, by možno ani nevznikla, ak by nepodporoval Lukáša v jeho písaní. V závere sme si dielo porovnali s úvodom historických diel, konkrétne s Jozefom Fláviom, ktorý písal skoro v rovnakom čase ako Lukáš. Z tohto porovnania si odnášame, že Lukáš písal svoje dielo ako staroveký historik, nie ako teológ, a že on i jeho čitatelia verili, že sa jedná o skutočné historické udalosti. V neposlednom rade sme vďaka štúdiu tohto úvodu dozvedeli viac o samotnom Lukášovi. Verím, že po všetkom, čo sme počuli, naša úcta k tomuto svetcovi sa ešte prehlbila. To je pre túto epizódu všetko. Toto je môj prvý pokus a preto si veľmi vážim, ak ste mi venovali svoj čas. Ak sa vám páčil a chcete, aby som v tomto svojom snažení pokračoval, prosím, buďte aj vy mojimi teofilmi. Podporte tento kanál komentárom a odberom. Do skorého počutia s Pánom Bohom.